Ročné obdobia formovali a ovplyvňovali kolobeh života našich predkov. Rôzne obrady, ľudové zvyky a tradície na slovenskej dedine boli ich súčasťou. Už je zima, už je tu. Sánky dolu z klinca. Ubehne nám nejedna veselá hodinka. Oslavy zimného slnovratu i náboženské sviatky narodenia Ježiša Krista patria medzi najkrajšie a najhodnotnejšie zvyky. Udržiavajú sa od sviatku vianočného obdobia do nového roka. Boli plné koliet a vinšovačiek. Z tamtej strany jarka, zelená polianka, pasli pastuškovia jednoho baránka. Prišiel ku ním anjel a tak im povedal, že sa Kristus Pán narodil, aby každý vedel. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Pasli o se pastýri, betlehemské majíri, Sante hore a zite, Krista Pána najdete. On tam leží v jasličkách, povinutý v plenečkách, Maria ho kolebá, svatý Jozef mu zpívá. Vianočné piesne a koledy nepochybne patria k tým najkrajším vianočným tradíciám. Dnes sa spájajú prioritne s kresťanskou vierou. Hristos raždajecia! Slavíteho! Radujme sa z toho daru, čo nám Boh daroval. Dočkali sme sa radosného narodenia Krista Pána, ktorý sa narodil v betlehemskej maštali. Tačkovia pesničku predspievali, voli osli na ňo dýchali a tak ho vítali. Vítaj, milostivý synu, všetkej milosti a radosti. To vám vinčujeme. Stan Dávide s húslami, briacaj písnite s nami, Kristu rozdenomu vyhrajte i veselo spívajme, i hrajme, spívajme. Aj Sviatok troch kráľov bol v znamení koliet a koledníkov. Tí, prezlečení za troch kráľov, obchádzali domácnosti, kde koledovali a pritom žehnali domu tým, že posvetnou kriedou napísali na dvere začiatočné písmená troch kráľov a letopočet. A my tri králi z východu, spatrili sme jasnú hviezdu. A ty černý na ten zadu, nevystrkuj na nás bradu. Ale ja nejsem žiadny černý, ja sem z tej murínskej zemi. To mi enem sunko víno, že mňa ono opálilo. A ja sa idem za tú hviezdu, nesem Ježiškovi mirhu. Pokúknite sa na to, ja mu nesem zlato. Hviezda nám tu ukázala jeho skromné bydlo. S pokorou mu odevzdávam ako dar kadidlo.
Vinšujem vám šťastlivé svátky, Krista Pána narození, aby vám dal Pán Búh šťastí, zdraví, mnoho dobrého, pokoja svatého a po smrti Kráľovstvo nebeské. Zimné zvyky, obrady a tradície nám v ich autentickom prostredí prezentovali folklórne súbory Heľpan, Závodzan a folklórna skupina Vernár.